Takže všetkých vás srdečne vítam na tomto 3. stolnotenisovom turnaji. Som rád, že ste sa prihlásili, že opäť po 3. rok ste prišli si takýmto spôsobom zašportovať a zasúťažiť. Ja verím, že i toto dopoludnie a popoludnie spolu prežijeme s Božím požehnaním a že aj táto aktivita v cirkevnom zbore bude nám slúžiť na to, aby sme upevnili medzi sebou navzájom tie vzťahy, ktoré máme, a aby sme predovšetkým aj týmto spôsobom oslávili nášho nebeského Otca ako jedna rodina, ako jedno spoločenstvo. Ja medzi nami vítam aj hostia, aj to brata Bereša z Popradu Veľkej. A ja ho hneď na úvod poprosím o úvodné slova, ktoré boli kvázi ako motto tohto stretnutia zo Žalmu 131. Pozdravujem vás srdečne všetkých. Nedávno, keď som ten plagát dostal na faru, že by som sa neprišiel nielen pozrieť, ale aj zasúťažiť, pretože veľmi rád hrám ping-pong, už od malého chlapca. Po konfirmácii v Kukovej sme vždy trieskali tak ping-pong, že sme až stenu odbili. Ale ja som veľmi rád, že tu môžeme byť dnes spolu a že môže sa ukázať aj naša taká zdravá súťaživosť. Na tom plagáte bolo, že hľa, aké milé a dobré je a príjemné, keď bratia spolu bývajú, a keď ľudia sa spolu stretávajú. Je také prirodzené, že proste sa stávame ako keby nepriateľmi, pretože každý chce vyhrať. Ale ja verím, že na toto nezabudneme aj napriek tomu, že každý bude chcieť vyhrať, že predsa len tá úcta tomu protihráčovi tu zostane a zostane aj to, že predsa len vyhrá ten lepší alebo ten najlepší, ktorého určite budeme prijať, s ktorým sa budeme radovať, že bol to práve ten, pretože bol lepší, ako som bol ja. A preto aj dnes tu môže medzi nami voniať kráľovstvo Boží. Proste tá vôňa tu môže byť, pretože my nesme, poviem, hociakí ľudia. My sme tí, ktorí vieme o týchto princípoch, o týchto Božích princípoch, ktoré majú byť aj medzi ľuďmi, ktorí navzájom súťažia a chcú byť jeden lepší ako druhý. A ja verím, že aj dnes sa na to podarí a že tú vôňu tu bude cítiť. Že aj keď je možno nám ľuďom také prirodzené, že hneď vzblkneme s hnevom, možno rozhodca sa trošku pomýli, že nevšimne si, že sa tá loptička dotkla trošku toho stola. Ja to vidím, ale budeme rešpektovať aj tých, ktorí to budú rozhodovať rozhodcov. Predsa oni sú tu na to a budú na to, aby aj tú hru proste usmerňovali. Takže to je tá naša určitá túžba, aby aj dnes, aj keď teda máme toho súťaživého ducha, každý pozerám, že už tu bíli od rána možno od 8, aby sa pripravili.
Víťazmi sa stali Silvia Kratochvílová a Kika Božeková. Chcem sa vám poďakovať, že sme vytvorili tu na také jedno spoločenstvo, kde bratia aj sestry mohli spolu prebývať a mohli sa vlastne spolu tešiť. Ja verím, že sa stretneme opäť aj na rok pri 4. stolnote misie.